Ahojte, vítajte pri 4. dni môjho marcového tripu do Laponska. Nachádzam sa vo Fínsku neďaleko švédskych hraníc na pobreží Botnického zálivu pri meste Kemi. V minulej časti ste videli, že som trochu zápasil s ľadom a snehom na cestách. Výstrahy počasia zostali našťastie už vo vnútrozemí Fínska, ale dnes sú už oveľa väčšie mrazy. Dnešné ráno začínam s teplotou minus 9 stupňov Celzia a noc prespím v aute pri teplotách okolo minus 20. Dnešný plán je pozrieť si mestečko Jokkmokk, známe svojou sámskou kultúrou, a navštíviť tam múzeum a potom pokračovať na juh po švédskych horách. Poďme teda na výlet. Netrvalo dlho a už prechádzam hranice Švédska. Akumulátor mal ráno pri minus 9 stupňoch Celzia hodnoty medzi 0 až 5 stupňov. V noci teda asi zafungovala ochrana a auto si priebežne akumulátor zohrievalo. Má vyššie spotreby, lebo mi beží predohrev akumulátora. Pred výstupom do hôr chcem ešte nabiť auto. Do Jokkmokku by som asi prišiel aj tak, ale idem do pre mňa neznámej oblasti a nechcem riskovať jazdu pri vybitom aute. Nabíjam na Ionity Ture, kde je okrem Ionity aj Tesla Supercharger. Počas cesty častejšie zastavujem. S pomocou Wetwile som si technikou Thermos Cooking spravil vajíčka na tvrdo a ešte čaj do termosky. Hrám sa, lietam si s dronom, kde sa dá a užívam si chvíle voľna. Po ceste do hôr sa opäť začína na cestách objavovať sneh a ľad. Zastavil som na odpočívadle venovanom polárnemu kruhu, ale teraz v zime je tu pusto, nikto tu okrem mňa nie je. V lete je tu asi nejaký program pre turistov, ale teraz tu nie je veľmi čo robiť. Tesne po obede o 13. hodine prichádzam do Jokkmokku, dávam auto hneď nabiť a pozerám, čo by sa tu dalo navštíviť. AI mi poradila múzeum, ale po príchode zistujem, že pondelky tam majú zatvorené. Trochu sklamaný pokračujem ďalej. Na odpočívadle sa pozriem pod kapotu, tepelné čerpadlo bolo nezvyčajne hlučné a priestor bol až po akumulátor plný zamrznutého snehu. OpenPilot som mal po celý čas kvôli citlivosti riadenia vypnutý a šmykal som sa po ceste plnou rýchlosťou. Konečne si začínam užívať zamrznutý povrch ciest.
Trochu som zazmätkoval, ak ste si všimli, nabíjal som tu pomerne často a po krátkych úsekoch. Bolo to preto, že som pôvodne chcel spať na hoteli, ale nakoniec som tu nenašiel žiadny voľný, ktorý by mi vyhovoval cenou aj vybavením. Potom som zistil, že je tu nedaleko odpočívadlo aj z WC, tak som sa chcel nachystať poriadne na mrazivú noc. Doprial som si dosť oddychu, na parkovisku som bol od večera 20. hodiny až do rána do 6. Okrem mňa tu bol jeden starší pár na karavane. Večer sa okolo auta motala veľká výška. Teploty boli ráno vonku až minus 20 stupňov Celzia, ale tým, že bolo bezvetrie, tak to nebolo až také kruté. Auto minulo za celú noc počas 10 hodín až 24% z akumulátora, čiže priemerný príkon bol okolo 1,9 kW. Ale na to, že som mal dnu 22 Celzia a vonku bolo o 40 stupňov menej, tak to nie je až také zlé. Dajte mi vedieť, či aj vy chodievate alebo plánujete aj vy takýto zimný trip do neznáma. V tento deň som sa na šmyklavých cestách dosyta vybláznil. Rýchla jazda po zasnežených cestách mi úplne vynahradila aj zatvorené múzeum a iný zrušený program. Veľmi som si to užil a našiel som si novú zábavku na zimné tripy. Ak sa vám video páčil, podporte moju tvorbu odberom. Aký bol zvyšok švédskych hôr, sa dozviete v ďalšej časti. No a potom v poslednej zažijete extrémny rýchly presun domov na čas.